čo tu máš? Pozeraj. Ale prečo nechceš toto, Lili? Motýlik. Vyžľuľaj, dobre? Ale prečo nechceš motýlik? Pozri, tata ťa prikryje. Lili, to musíš mať. Chceš spať holá? Hopaj si. Lilianka. Ale Lilianka, v jelou ti bude horúco. To by si mu na jelo, lebo vykážeš si. Lili, a čo? Ale povedz, prestaň plakať. Ukľudni sa. Prestaň sa plakať. Prestaň plakať. Povedz, prečo nechceš to? Prečo chceš jelo? Kde máš bubu? Ukáž, kde máš bubu? Kde máš bubu? Ukáž. A keď ti dám jelov na vrch, ťa prikryjem jelov, dobre? Si ľuľaj a ťa prikryjem jelov. Daj jelov. Čakaj, ľuľaj, ja ťa prikryjem jelov. Pozeraj. Ale prestaň plakať. Prestaň plačkať. Bude jeleň? Pozeraj. Daj ručky tu, daj hlavu tam, daj rukavky. Pozeraj, už máš. Už máš. Aha, jelov. Pozeraj. Ale ak nebudeš spať, dám ti motýlika. A budeš spinkať? Hej. A budeš počúvať? Hej. Motýlika. Motýlika. Nie, motýlika. A punčošky môžeme dať dole? Nechcem motýlika. Dobre, tak zoberieme aj s punčoškami, hej? Prikryjeme Dčkou. OK? Lili. Hej! Dobre. A teraz... sa budeš v lete Lili topiť. Som teda v čom na pláž pôjde? Voilà. Dobre, ale už neplač, pozri, tata ti dáva aj punčošky, aj ti dal jelov. Dobrú noc.